Srdečne vás pozdravujem a vítam vás pri ďalšom kolektívnom výklade. Tentokrát to bude kolektívny výklad na mesiac jún 2023. Takže pozrieme si hlavnú kolektívnu energiu na ten nadchádzajúci mesiac, aká je tam taká celková kolektívna energia, aby sme videli, čo sa tam bude diať. Takže vyšla nám tu krásna energia blázna, čo v skutočnosti znamená počiatok nových okolností, novej životnej etapy. Je to taká mládežnická energia, ktorá sa bude snažiť dostať do našich životov, čo pre vás mnohých môže znamenať novú životnú etapu, nový životný vzťah, počiatok novej cesty, túžbu vydať sa nejakým smerom. Táto energia v sebe tiež obnáša rozšíriť si možnosti, rozšíriť si obzory o nejaké nové informácie, o nejaké nové priateľstvá a vydať sa naozaj túžbou vášho srdca a vydať sa tým smerom, kde to vy sami cítite, že je pre vás potrebné. Takže naozaj pre mnohých z vás to môže znamenať buď nový vzťah, alebo taká iskra do vzťahu, ktorý máte. Takže pozrieme sa kolektívne, aké energie by sa tam malo diať. Teda pozrieme si karty Lenormand, tie sú také situačné, teda odkryjú nám, aká je tam kolektívna energia, čo sa týka zobrazenia rôznych udalostí, možností, alebo teda uvidíme celkovo, čo sa nám tam zobrazí. Takže pozrieme sa na to. Áno, ide tu zmena, zmena vo vzťahu, raz cestie, medveď. Takže poďme pekne po poriadku a poďme si pekne vysvetliť. Čiže veľmi príjemné kolektívne energie, by som povedala. Je tu zmena, ktorá sa bude blížiť do vášho života. Môže sa týkať zamestnania, môže sa týkať vzťahu. Naozaj je tu niečo, čo má tendenciu zmeniť sa. Takisto je tu rozhodovanie medzi viacerými možnosťami, či už v práci, alebo vo vzťahu, alebo v životnej križovatke. Takisto tu máte niekoho pomocného, pomocníka, človek v takých kreatívnych, silných energiách, ktorý by vám mohol ukázať smer, posunúť vás. Takisto je to časť vás, ktorá sa vám môže znovu objaviť a kde vy môžete získať plné vedenie vo svojom živote. Takisto tu sa nám ukazujú aj ďalšie energie. Je tu dobrý priateľ, je tu pomoc od ženy alebo niekoho z rodiny. Je tu ukotvenie sa v tom júni, ukotvenie sa sám v sebe, ukotvenie sa tam, kde ste. Čiže toto je dosť taký príjemný, pozitívny výklad, čo sa týka tých energií na jún. A my sa pozrieme ešte na tarot, ktorý nám ukáže také hĺbšie posolstva na ten nadchádzajúci mesiac, teda uvidíme, čo nám odkryje. Takže pozrieme si tarotový balíček, kde si ho opäť zamiešame a pozrieme si, aké sú tam kolektívne energie na ten nadchádzajúci mesiac. Takže poďme pekne po poriadku. Takže je tu naozaj ešte, sú tu také pochybnosti s tou minulosťou, čo sa nám tu ukazujú hneď zo začiatku. Čiže je tu uzatváranie tých rôznych karmických cyklov, čiže vidíme tu tú kartu, ktorá naozaj hovorí, že niečo z minulosti alebo niečo zaťažujúce sa má tendenciu zmeniť, ukončiť, posunúť dopredu. Je tu víťazstvo nad vašimi strachmi alebo nad niečím, čo vás v minulosti ťažilo. Je tu završenie, ukončenie nejakej životnej etapy, životnej skúšky, niečo, čo malo byť vo vašom živote. Takisto je tu ten blázon, teda tá energia, ktorá bola ako prvá vytiahnutá karta. Je tu aj v tomto tarotovom balíčku, čo považujem za dosť silné znamenie aj v rámci tohto kolektívneho výkladu. Čiže pre vás takisto nový počiatok, nový začiatok, mládežnická energia, ktorá sa chce dostať do vášho života, niečo nové, niečo, po čom sa máte vydať, čo sa máte nacítiť na vašu dušu. Je tu spravodlivosť, čiže každý dostane to, čo si zaslúži. V tomto mesiaci naozaj môžete čakať to vyváženie protikladov, to znovu objavenie rovnováhy. Je tu tá karmická karta, čo naozaj svedčí o tom, že to, čo sme dávali do niečoho, to sa nám aj vráti, zúročí. Je tu vedieť použiť všetky svoje skúsenosti, vlastnosti, prepojiť to duchovno, čo hlásame do tej fyzickej reality. Je tu moc myšlienok, intelektuálne hľadisko. Zamerať sa myšlienkami to, na čo chceme. A je tu tá trojka cisarovny, čo
pre mnohých bude znamenať ukotvenie sa v živote, uvedomiť si, čo je v ňom dobré. Je to možnosť byť vo vzťahu s človekom, ktorý vás má rád, poprípade si všimnúť, keď už vo vzťahu ste, tie kladné a pozitívne rysy partnera, ktorého máte, a budovať takto ďalej ten vzťah. Alebo sa snažiť naozaj zlepšiť to, čo tam ešte potrebuje vylepšiť. Takže toľko z tarotového výkladu. My sa pozrieme ešte na anielské rady na ten nadchádzajúci mesiac, aby sme videli, aké rady vám chcú dať anieli. Takže takisto si vytiahneme zo pár kartičiek. Takže pre mnohých z vás tu vyšla prvé posolstvo, ktoré hovorí naozaj o tom, že by bolo vhodné porozmýšľať o nejakej forme relaxu, o nejakej technike, kedy dáte všetkému tomu, čo cítite voľne a ničím nerušený priebeh, kde si zlepšíte sám vzťah so sebou samým. Taktiež vám anieli hovoria v tom nasledujúcom mesiaci, že sa vám dostane vierohodné inšpirácie, teda príde k vám nejaký popud, nejaký nápad, alebo sa vám dostane odpovede na to, na čo si kladíte otázku. Takisto je to pre vás odkaz, že to, po čom túžite, sa dá uskutočniť. Stály pokrok, takže tí anjeli vidia, že ste na dobrej ceste a že aj keď sú tam nejaké boľavé miesta a prekážky, je to pre niečo a vďaka tomu rastiete a zvedomujete sa. Ešte posledný odkaz, naozaj uzemnite sa. Takže toto by som povedala je pre všetkých tých, ktorí naozaj sú v takých rovinách, že možno, že sa ulietávajú až príliš do tej duchovnej sféry alebo k nejakým takým ilúziám, aby sa stiahli troška do zeme, aby sa stiahli troška tu a teraz do tejto prítomnosti, aby si všimali to praktické a pragmatické, čo je v ich životoch. A taktiež je to potrebné, aby sme si uvedomovali to svoje telo, aby sme si dovolili prežiť všetky naše pocity, všetko to, čo sa spája s našim telom, to, čo sa spája s našou dušou, aby sme naozaj si dovolili prežiť každý jeden pocit, pretože vďaka každému jednému pocitu sa niečo dozvieme nie len sám o sebe, ale aj o živote, ktorý žijeme, alebo o životnej ceste, na ktorej sa nachádzame. A to je dôležitý smerovateľ toho, či ideme dobre tou životnou cestou, alebo je dobre zastaviť sa a premyslieť si ďalšie kroky. Takže toľko z kolektívneho výkladu. Ak chcete osobný výklad tarotu, tak si ho môžete objednať u mňa cez Facebookový Messenger, výklady kariet, tvoj tarot, tvoja krása. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, želám vám všetko dobré, majte sa pekne.